Dobrý deň. V tomto videu si povieme, ako funguje rezervácia typu self-service, čiže rezervácia úplnej samoobsluhy. Prvý rozdiel spočíva v tom, že zámok odomýkate 9-miestnym kódom, ktorý vám pošleme po vytvorení rezervácie. Kontajner tvoríme tak, že najskôr otvoríme pravé dvere a následne ľavé. Ďalším rozdielom je to, že pri tomto type rezervácie nie sú súčasťou ani plachty, ani uteráky, takže je potrebné si ich priniesť z domu. A ako prvé by som doporúčal pri príchode si zapáliť oheň a nájdete tu tomu podpadače, zapaľovače a tu sú triesky. Predtým ako ale zapálite oheň, chcel by som vás poprosiť, aby ste vysypali popolník. Popolník sa vysype na bok ku saune, tam, kde je odpadkový koš, ukážeme si za chvíľočku. A nemusíte sa bať naložiť pec úplne doplná a keď sa vám teda podarí zapúriť oheň, nechajte si takto povysunutý popolník. A počas toho, ako je takto povysunutý, tá pec nasáva viac vzduchu a rýchlejšie vykuruje. Ako náhle máte teplotu, pri ktorej chcete saunovať, tak ten popolník zatlačte na doraz a tá pec krásne bude udržovať tú teplotu pre saunovanie. Okrem toho, tu teda nájdete aj upratovacie potreby a chceli by sme vás poprosiť, že na záver, keď dosaunujete, aby ste po sebe pekne upratali, aby tá sauna vyzerala minimálne tak, ako ste ju našli pri vašom príchode. Je tu zmeták, papier, dezinfekcia a čistič na skla. Takže pekne to skontrolujte a nechajte čisté pre ostatných. Na záver bude stačiť, keď nám odfotíte saunu znútra, zvonka a pošlete na ľudca, aby sme vedeli, že bolo všetko v poriadku. Takže my vám prajeme príjemné saunovanie a pekný deň. Dovidenia.